Po reprezentačnej prestávke máme za sebou ligový víkend a ten rozhodne nenudil. Nudiť vás nechceme ani my, Radobraňo, vitajte. Ahoj, ešte si na jednu vec zabudol. A to? Nezaprší a nezaprší. Bohužiaľ zaprší a zaprší a česi teda aj kvôli tomu odložili celé ligové kolo. Na Slovensku? Pozdravím ja. Ahojte. Musíš byť prebojnejší. <rý> Ak prší, tak ten tlak ma ubíja. U nás sa hrali zápasy a hrali sa zápasy, ozaj zaujímavé, videli sme 5-gólové duely v Banskej Bystrici v Žiline, e, remízy na východe v Michalovciach a v Košiciach, no ale najmä teda veľmi zaujímavý a pútavý bol zápas Dunajskej stredy a Bratislavského Slovana. A tam, hoci ten prvý polčas možno nebol úplnou reklamou na futbal, ten druhý polčas a najmä aj záver a ten dramatický záver tomu dal ten punc, šlágra, možno kola, možno celého mesiaca. Ja začnem presne tým, že na čo sa hrajú takéto zápasy. Na čo sa hralo v Michalovciach? 786 divákov. Videli ste to ihrisko, ako to dopadlo, keď e, po skončení. A to tam ešte nebolo, to tam ešte, že vraj, neboli také lejaky. No tam neprošielo toľko, Však, dní, ako, toľko ako, ako tu. Ale keď si to videl, aj, te, aj tie zostrihy, aj, aj to ihrisko vlastne na konci a celkovo potom tá hra bez divákov. Ale mal si aj zápasy, kde boli diváci. E, no. Ja sa pýtam, na čo zahrajú takéto zápasy? Na čo, pre koho to je? Nech mi niekto odpovie, pre koho to on, je. Oni dôvodili tak, pred tým kolom, samozrejme, že sme pred víkendom aj my v kancelárii sa bavili o tom, ako to dopadne s futbalovým kolom, lebo sme už vedeli, že teda v Čechách celé kolo odložili. Dobre, ale Michalovce bo... Trenči sa nedá dohrávať? Čo to sa dá, lebo oni, oni povedali, že celé kolo my neodložíme, lebo kompletne by sme ho mohli odohrať no. až 4. decembra. Boli tým všetkým reprezentačným a veciam a povinnostiam Slovana. Ale samozrejme, jednotlivo, tam bolo aj povedané, že bude to jednotlivo na rozhodcoch, aby posúdili na tom, ktorom štadióne sa hrať bude a nebude. nakoniec sa teda hralo a No, neviem, ne, na čo sa... Vy 30 tisíc teda... divákov, Michal... Dobre, 780... myslíš si, že keby 80... svietilo slnko, že čo sa no. udeje? Ako, že príde 5 násobne vás ľudí? Asi áno. Ale hlavne, si, si ale hlavne si nezničíš Ja sa stále vravím, že futbal sa hrá pre divákov. Niekto na to asi zabúda. To je podstata toho celého. Tí diváci sú tam. Rado, o tomto sa bavíme už dlho, že v podstate niektoré, Ale ja niektoré zápasy dokážu prilákať divákov, ako treba v Košiciach alebo v Dumajskej strede. Niektoré zápasy sú menej atraktívne. Áno, je divné, že nepríde, neprídu diváci na zápas Žilina-Skalica. A mrzí ma to kvôli tým Žilinčanom. A hlavne potom, keď si zoberie, že Žilinčania rozbuchali 5-0 slova na tehelnom poli, tak už tí diváci iba za to mali odmeniť že prísť sa na nich pozrieť, že ten, kto rozbije 5-0 účastníka Ligy majstrov, tak si zaslúži od svojich fanúšikov minimálne taký rešpekt, že v ďalšom kole ho prídu pozvodiť. To si tiež myslím. A, a v tej žiline teda bola tá návšteva tiež prach biedná. No? no len tam sa to opakuje a začína mať podozrenie, že opäť sa prirovnávame v Čech Čechám, Česku, že to, čo sa deje tam, koľko je tam momentálne naliatých peňazí, ako vyzerá teda väčšina štádionov, ale to, tom sme ich už dobehli. Ale ako sa tam pracuje s divákmi? Ako sa, ako sa pozývajú? Aké sa robia akcie k tomu, aby tí diváci prišli na štadión? Nemám ten pocit úplne celkom aj nelen Žilina. nehovoriac o Ružomberku a o ďalších mestách a ale... miestach, kde, by si, kde si myslím, že tá, tá majiteľská podpora je, je, tam, je tam, sú tam silní mecenáši, dá sa tam s tým pracovať a napriek tomu tie tribúny sú prázdne. Súhlasím s tebou, ale ako chceš lepšiu pozvanku ako výhru na telnom poli 5-0? Niečo k tomu ešte chýba, musíš tam tých divákov dostať. Žilina hrá aj s prvým, alebo prvý s druhým, alebo zápasy a je tam 1500 divákov a môže mať aj pekné počasie. Je tam nejaký problém, a však všetci zhruba vedia, že odkedy ten problém nastal a, a je tam proste nejaká stále bitka medzi fanúšikmi, ale prečo tam potom prídu na, na Mládežnickú Ligu majstrov a vypredajú štadión? Dvakrát som bol na Lige majstrov v Žiline na tej Mládežníckej a skutočne si nebolo kam a však, To je ten paradox, že potom následuje ligové kolo a ten štadión alebo to hľadisko zýva prázdnotou. Však o tomto zhruba o tomto z časti hovorím. A ešte aj ten zápas s Kalicou vyzerá zaujímavo. Priebehom, si, priebehom uh, samozrejme akciami, golmi. Máš, sa, máš možnosť sa pozerať na súčasných reprezentantov, aj keď zo širšieho kádra, ktorí sú vo forme. Máš možnosť sa pozerať na, podľa mňa, budúcich reprezentantov, lebo žili na takých vychováva. Máš možnosť sa pozerať na atraktívnu hru. Napriek tomu, napriek tomu diváci nechodia. Je to smutné, no pre mňa je to smutné. A tie Michalovce som vypichol preto, lebo si myslím, že toto proste... Radšej to ože, o, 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 oželieme ten jeden zápas, jedno kolo a nájdeme ten lepší termín. Ale to je za mňa, ako to je za mňa. Lebo ja vravím, opäť sa budem opakovať, už som to vravel. No 786 divákov to mohli hrať aj na umelej tráve. By sa postavili no, takto, jasne, takto by sa postavili tam, dokola. Potom tam ten nemal cestovať, vieš, lebo nie je to úplne Trenči, Michalovce není úplne blízko. Ja... Čiže potom tam nemal ani cestovať a mohli sa dohodnúť, že budú hrať v stredu. Od zajtra má byť pekne. No, Však... tak ja neviem, rozumieš mi. Ale už keď tam pricestoval, tak a dalo sa na tom hrať, tak sa hralo. No. Za mňa je zázrak, že sa odohralo kompletné kolo, lebo skutočne tie poveternostné podmienky najmä teda na západnom Slovensku, sú žalostné a boli teda počas celého víkendu. Napriek tomu teda sa odohralo celé kolo. A poďme teda od počasia k tomu futbalu a poďme si posvietiť na ten zápas no, Dunajská streda vlásia. Slovan. Tak, Dunajská streda Slovan. Klasický zápas, derby, hlavne ten náboj tam je, vždy tam je ten náboj, sú to zápasy, kde sú emócie, bolo to vidno od začiatku. Opäť prvý počas si videl, že hlavnú úlohu v tom hral chtiac, nechtiac, Vlado Vajs, ktorý jednoducho režiruje hru Slovana, má loptu najčastejšie na kopačkách, celkom logicky pýta si tú loptu, chce ju mať najčastejšie na kopačkách. No a Dunajsko strečenia sa chceli ho rozhodiť. No. A hlavne chceli aj to, aby samozrejme niečo nevy, nevyviedol, nevyšpekuloval futbalové. Čiže tých zákrokov na tam bolo všelijakých od vymyslu sveta dosť. No a samozrejme, že Vlado si to nenechal páčiť a opäť aj smerom k rozhodcovi, aj smerom k protihračom Jeho verbálne prejavy boli emotívne. No a to bol možno taký leitmotiv toho celého prvého polčasu, v ktorom nejaké šance neboli. Kam keby Trú sa lepšie trafil v polovici polčasu loptu a dal to do koša Takáčovi. No a tá šanca Barsegiana, keď sa vlastne prebil, napriek tomu, že bol faulovaný až pred brankára, kto vie, ako by to bolo, ak by dal gól, keby to riešil VAR, Vladová tam odblokoval, myslím, toho Baja predtým. Na žltú kartu, druhú. No, čiže tam, tam asi keby rozvenil sieť Barsegán tak aj tak by to asi gól uznaný nebol. Čiže prvý polčas v podstate ša sa šance nejaké nerodili. Prišlo to až po prestávke na žitnom ostrove. Paradoxne si dal najskúsenejší hráč, jeden z najskúsenejších na Irizku Kaši a si dal vlastný gól nešťastným tečom. A potom sa to rozbehlo. No ako tam tá defenzíva nebola úplne v poriadku. Je... Za mňa poviem, prvý polčas som mal pocit, proste aj to tak vyzeralo, že ani jeden nechcel hrať futbal. Opäť, predvádzali, jedni sa sústredili na, na to, čo robí rozhodca a komunikovali s ním, potom strašne veľa tam bolo simulovania, snaženia sa o nejaké, o nejaké vymyslené fauly, druhí sa snažili to, čo si povedal, znervozniť vladavaj sa, znervózni ďalších hráčov, ale nikto nechcel hrať. Málo, málo málo, bolo to málo snahy o futbal. A k tomu ešte slabý rozhodca. V tej chvíli sa proste ten rozhodca absolútne prispôsobil im. Tam si nemal, tam si proste, si sa, nudil si sa a ešte ti bolo z toho smutno. Keď sme sa presne bavili, čo sme robili v sobotu, no čo sa dá robiť v sobotu. Možno iba dve veci. A pozerali sme futbal, lebo pršalo celý deň. Takže si pozeral jeden Manchester, druhý Manchester, prepínal si si s Liverpoolom, pozeral si ďalšie zápasy, začneš pozerať šláger Slovenskej ligy a počas nemáš, nemáš čo vidieť. No a musím, a musím povedať, ale vravím, že oni sa nesústredili na futbal. Z môjho pohľadu, jedni sa sústredili na Vajsa a tí sa sústredili na rozhodcu. Slovan opäť v tom druhom polčase ukázal, že je to mimoriadne skúsené mužstvo. Tam bola zaujímavá jedna pasáž, keď na ihrisku bolo... 9 slovanistov, ktorí mali e, reprezentačné skúsenosti alebo stále sú reprezentantmi, jedinou výnimkou bol Takáč, ktorého to čaká, a Marko Tolič, ktorý teda v tom Chorvátsku to má veľmi komplikované, ale všetci ostatní sú buď aktuálni reprezentanti alebo bývalí. A práve tá skúsenosť sa napokon prejavila a Slován dokázal vyhrať, aj keď treba povedať, že so šťastím, lebo veď ten záver bol šialený. Barsegian, dva nádherné góly, prvý z priamého kopu, druhý z 11. 10. minúte, ale vám vyhrával 2-1. Nemuselo sa to tak skončiť, pretože 100 minúta a pokutový kop aj trúsa. No hlavne tam treba povedať to, že Slován opäť otočil zápas. V tejto sezóne, keď som sa to pozeral štvrtý raz, za posledný mesiac tretí raz. Mm -hmm. Je tam aj ten pamätný s Mytilendom, kde naozaj z poslednej sedmiutovky otačal s Košicami otáčal, keď si teraz beriem tie z posledného mesiaca, ktoré som spomínal. No a otočil... Zo Žilinou to už nezvládal. Zo Žilinou sa to ťažko len <laughs> to otáčalo. A, a teraz otočil znovu. Ale je sila, že vedia zareagovať. Naozaj. Dostali ten prvý gól a už si videl. Už sa prestali toľko zaoberať všetkým okolo. Keď hrajú futbal. Začali sa zaoberať tým, čím sa mali, teda, že idú teda dať gól aj oni. No to, čo vyvedol Barsegian z toho priamého kopu, tak tá ľavá noha to je paráda. No jednoducho, ešte to oprel ožrť a Vranka Popovič iba kúkal ako mucha puk, v podstate mu nič ani lebo tam nemal žiadnu šancu. A už si videl, že začal sa potom hrať futbal. Tam na druhej strane urobil peknú individuálnu akciu Vitáliš, ktorý tu dal nad Brvno. Potom Barsegian, zase jeho lavačka v akcii a gól v podstate dával Mecoko, ani nevedel ako, prišiel k tomu ako slepý k husliam, ale Var v krátkom časovom úseku na konci hry sa dostal do akcie a teda usúdil, že Mecoko tečoval tú Barcegánovú strelu rukou, takže gól neplatil. Zaujímavé, že opäť bola v akcii ruka a Var pár minút na to, keď podľa mňa Robomak sa výborne do tej sladskej pozície dostal, keď najprv naznačil a až potom išiel strieľať a padajúci Čingeri jednoducho tú loptu zblokoval rukou na rohový kop, No a tam sa opäť ukázala to, že Barsegian si momentálne neskutočne verí, čo potom predvedol aj v takom vtipnom pozápasovom rozhovore. Mm. Prvýkrát som počul po slovensky hovoriť a celkom mu to išlo. 11 proste premenil s prehľadom. A zdalo sa, že je vymalované. Aj vzhľadom na to, že Dunajská strada sa absolútne natlačila dopredu, kde už nemala absolútne čo stratiť, čiže išla hrať bank. No a striedajúci Robo Mak čerstvý, klasicky dostal sa do tých svojich šancí. Prvú, keď povodil tam ešte ponatiahoval si tých obrancov a, a vystrelil nad tam, to mohol zavrať ten zápas. Aj mal. Aj mal. Mal dať na 3 1 potom mal ešte jednu, ale tam ho stihli, stihli zadáci dobehnúť. No a videl si, že nedal na 3 a nakoniec som mohol skončiť 2-2. Jednoducho. Opäť var, ruka Blackmana v tvári Ramadana, posudil to var, že to bolo vnútri, že to bolo faul, ešte dostal Blackmana žltú. No a v tej minúte 90 plus 10 mal kapitán, mladý kapitán Dacu, Matej Trusa, takú istú šancu skorovať z bieleho bodu, ako mal chvíľu pred ním Tigran Barsegian. No, Trusa nedal a tým pádom Dunajska prehrala. V každom prípade, čo sa týka Barsegiana, tak hovoril si o jeho fenomenálnej forme. On dal 8 gólov súťažných už v tejto sezóne. V lige hral 6 zápasov, dal 6 gólov, v pohároch dal ďalšie 2 góly a to seba vedomie má úplne, že je obrovské. A som naznačil už ten pozápasový rozhovor, kde teda bavil novinárov a následne aj sociálne siete a internetový priestor, kde odpovedal po slovensky, celkom to chlapcovi ide a teda preukázal obrovské sebavedomie aj pred zápasom Ligy majstrov v Glasgowe proti Celtiku, kde hovoril, že teda Slovan ide zvýťaziť. No som pocit, že chvíľu aj zaskočil tých pýtajúcich sa novinárov, keď povedal, áno, s kým hráme? <laughs> Barzegán je presne ten typ e, hráča, na ktorého sa tiež budeš chodiť rád pozerať, ale fakt je ten, že v prvom sa toho ponúkol takisto ako ostatní veľmi málo. A to je škoda. Lebo uh -huh. no, by si sa rád na neho pozeral už aj ten prvý polčas. Ale zase na druhú stranu treba pochváliť aj Dunajsko-Strečanov za to, ako si poradili s tým e, trojlistkom, lebo veľmi slušne bránili a takisto sa snažili byť nebezpeční. Ako zase, aby to nevyznievalo, že by sa tam nič nedialo. A rovnako aj v druhom polčase. Povedal si, akcia Vitáloša naozaj e, krásna pýtala si lepšie zákončenie, takisto mladý 15-ročný BC, ale boli tam aj, hovorím, že, že e, páčila sa mi potom už konečne, keď ten futbal začal, dokonca aj úroveň rozhodcu zrazu, zrazu išla hore. Ale to súvisí proste s tým, keď nechcú hrať futbal hráči, tak bude aj ten rozhodca katastrofálny. To tak proste býva. Ak sa budú oni snažiť, tak potom uh, aj rozhodca už nebude viditeľný na tom ihrisku, lebo nemá dôvod. Čo sa týka potom tých, uh, tých uh, zakončení alebo, alebo tých rozhodujúcich vecí, hlavne v prípade tých jedenástok, proste nervy a skúsenosti. Hm. Bár se preukázal no a Trusovi to uletelo. Ale to sa stáva. To sa stáva to proste, takisto ako pomohol na jar a niekoľkokrát predtým už, aj v tejto sezóne Dunajsko-Strečanom, tak teraz, teraz mu to nevyšlo, ale absolútne si nemyslím, že by sa to malo nejako podpísať. Pod Mladý ja kapitán je líder v 23 rokoch, čo je super, že e, dokáže... Ne, ja to dokáže kapitán, ale teraz. asi vedia, prečo z ho urobili kapitána. Dobatia, ale, keď... A bere na seba tú zodpovednosť, zober si 100 minúta, hráš so Slovanom doma, môžeš vyrovnať na 2-2, mm. zobere si tú loptu a hoci ten gol nedal, určite ho to posunie v kariére ďalej. Čo sa posunulo ďalej tiež, v Lani sme sa tu bavili o tom, že VAR špekuloval nad jednotlivými verdiktmi niekedy 4-5 minút a teraz boli tri rozhodnutia VARu a boli veľmi rýchle, čo teda ja kvitujem a mne sa to veľmi páči. Súhlasím, súhlasím, tak to by to malo zhruba vyzerať a proste tie ruky vo všetkých troch prípadoch tam boli, Mecoko si udal, mali ju dal, mal zhruba v tejto pozícii, proste v neprirodzenom. Činger sa síce tváril, že si ju takto drží, hej, ale tú druhú mal proste vystavenú úplne niekde inde, ktorá ho trafila. Aj, aj Blackman, ja viem, že, ja viem, že tak hráči sa snažia brániť a odsúvať hráčov, No ale tak smola, no. A môžeš to robiť, ale iba do momentu, kým netrafíš proti hráča do tváre. Tam nie je o čom. Ten Ramadán to využil veľmi šikovne. Brano, ty si hovoril o kapitánovi Vladovi Vajsovi. Samozrejme, zaujímavé bolo aj to, že starší Vladovajs, tréner, nebol na zápase, nebol už na pohárovom vnitre, pretože prechádza nejakou chorobou a teda otáznik vysia aj nad tým, že či vôbec vycestuje do Glasgow, ale tak verme, že áno. Ale nebol jediným trénerom, ktorý absentoval v tomto kole. Takisto tréner Trenčanov Stolica mohol sedieť na lavičke a tak Peter Kleščík, bývalý dlhoročný hráč Trenčina, kaučoval uh, Trenčanov, takže takéto dve nejaké straty, ale v každom prípade ja len dúfam, že Vladová uh, sa už dáva do kopia, že teda zajtra odcestuje do Glasgow, alebo jeho na tej lavičke asi v takomto ťažkom zápase veľmi treba. Áno, no a hlavne Preslován ale dobré, že Preslován ako taký a pre jeho účinkovanie v Lige majstrov, je dobré, že vyhral v druhejskej strede. No. Určite, lebo pôjde tam inak nastavený, inak naladený, ako keby dostal gól z tej minúte na 2-2. No, to, to, je, to, je, to je logické. Zaujímavé bolo aj to, že v podstate tréner Vajs a Boris Kytka, ktorý sedel re, fyzicky na lavičke, v podstate podsta postavili skoro to najlepšie, čo majú k dispozícii. Hral aj ukrajinec Ignatenko vlastne, a aj Dominik Takáci vlastne v lige odbil ligovú mm. premiéru za Slovan, lebo on zatiaľ chytal v poharovej Európe všetky zápasy. Čiže bolo to také, že v podstate Kúco bol na lavičke, Robomak bol na lavičke, takže slova nešetril tých hráčov, že by teda sa obával toho, že sa niekto zraní a nepôjde do Glasgow, takže zahral to v podstate normálne, ako sa má. No a ja som veľmi zvedavý, na, na tú stranu sa už veľmi teším. No, Celtic Park, viem, aká tam je atmosféra, 60 tisíc divákov, tak som veľmi zvedavý, ako tam Bela koho tam veľa si zvládnu. Zaujímavý je pohľad na tabulku. Tam sú v podstate odskočený 15-bodový Slován, 14-bodová Žilina, ale potom rozdiel medzi 3. Ružomberkom a 10. Komárnom sú 3 body. O ďalší bod zaostáva Podbrezová. V podstate Skalica to uzatvára s troma bodmi. Treba síce povedať, že tá tabulka nie je kompletná, že niektoré zápasy chýbajú, ale ozaj tá tabulka je taká, že vyhráš zápas a môžeš sa dostať z 10. na 3. No miesto. No to preto, lebo je strašne veľa remíz, že sme sa za radom už bavili. To je proste remíza za remízou, keď to zoberieš. Trava má 5? 5 remíza, za jednu výhru z poslednou skalicou. 5 remíz za 6 zápasov. Z toho 3 doma, akože to je Trnaučanom veľmi ľúto, lebo remizovať doma 3 zápasy, pokiaľ si ašpirant na prvú trojku, nazvime to, tak to je trošku veľa. Ešte a... remíza za remízou, keď to príde, idem za vlás, keby Trnava neprehrála za sezónu ani jeden zápas, ale 25 remizuje, no tak koľko bude za Slovanom? Rozumieš mi, že ten rozdiel, či vyhráš, alebo remizuješ je veľký pri tých dvoch bodoch. Tak teraz to povedal aj, aj Lukáš Četina, ten strelec parádneho priamého kopu a prvého gólu Trnavy, že by to vymenil. Radšej tie dva zápasy za výhru a prehru, lebo máš obod viacej. Hm. Ale je to logické ale aj ten zápas Trnavy teraz v Košiciach proste ukázal, chýba tam, chyba tam tá ofenzíva, chyba tam ten, tá, tá, sila, chyba tam ten drive, takéto trnavské srdce, taká tá bojovnosť, lebo Trnava si to krásne rozbehla opäť niekoľkýkrát, teda niekoľký už mala zápasy, ale, ale mala opäť možnosť, ten scenár bol pre ňu ideálny. Kedy v 5. Všetina minúte gól, kde naozaj sa asi všetci radšej uhli, lebo to by som nechcel schytať hm. to, čo, to, čo vypálil ten projektil. Uh, ale Trnava teda mohla povedať, že by, moh by mohla byť na koni, no ale druhý polčas absolútne prehájdala. Ale zase sú tu už iné košice, ako boli v minulej Presne, sezóne, uh, je to tiež vidieť na ich výkonoch a výsledkoch, no ale... No za mňa košice sa polepšili. Chyba tam, po tam jedným aj druhým. Rokom. Tam sa mi napríklad páčilo, že do tých za aj v tom to, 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 to nepriaznivom počasí došlo 5,5 ,5 tisíc divákov. Tam ten boom stále je, zatiaľ dúfajme, že práve takýmito zápasmi by si mali tých divákov pritiahnuť, pritiahnuť, viacej. Však teda, keď podmienky sú a dá sa hrať, tak nech sa páči, však hrá futbal sa hrá aj v daždi, to mi nevadí. Ja si paradoxne myslím, že aj reprezentačný zápas pomohol tomu, že si ľudia našli cestu na ten Košický štadión a možno sa ešte väzú na tej vlne, keď by sa vezli ešte dlhšie, lebo diváci a Košice to ide dokopy. Tak bez debaty, ja si pamätám tie časy pred 20-25 rokmi, som, som chodil na Ligu Majstro v 98. Sme, sme, začínali ešte s rádiom, ale, ale tie, to, keď si videl ten Čermel, alebo ešte ten starý všešportový area, alebo kde sa tam prehadzovali, tak tá, to, to, je nebe a dudy teraz, keď máš takýto postavený štadión a môžeš tam byť v takomto luxuse a krásnom prostredí. Však za, zaslúžia si to, ale už to tam, opäť poviem možno kriticky, už to tam dávno malo byť. Tak to ale nie, úplne na tých futbalistoch títo to Jasné, mne sa páčil výkon Kapralika, ako dlho sme sa bavili o tom, že či teda prestúpi, neprestúpi, či ostane v Žiline, do akej miery mu pomohlo hostovanie v Gúrniku Zabrze. Zatiaľ je spolu s so Osaverom, s troma gólmi, najlepším strelcom Žiliny, ale okrem toho, že dal dva góly, tak jeho cítiť a mám pocit, že napreduje a že tiež podobne ako sme hovorili, že takáž má tú reprezentáciu pred sebou, Adrian patrí do rovnakej kategórie. No len, aby sa tam neopakoval ten scenár, ako to bolo s Robom Polievkom, ktorý proste tiež takto lavíroval o tých prestupoch a vlastne potom aj tá výkonnosť bola kolisáva. Nie je to jednoduché, vieš, keď sa o tebe rozpráva, aj teraz pre neho to mohlo byť až keď ísť do Slovana, e, mať možnosť zahrať si Ligu majstrov, asi to láka, asi, a, a to psychické nastavenie potom, aby si to udržal a ustál, že nakoniec skončíš tej žiline v úvodzovkách, a budeš hrať vlastne slovenskú súťaž iba, v úvodzovkách opäť poviem, hm. tak nie je to úplne jednoduché. Tento je poprvé mladší a podruhé Žilina je značka už. Žilina je značka taká smerom von, že jednoducho Žilina predáva hráčov. Žilina je Žilinská akadémia a Žilina jednoducho, odtiaľ vedia už aj tí zahraniční manažery, aj, aj, aj kluby. zo Od... so Žiliny sa proste hráči predávajú. Keď si pozrieme portfolio našich no. zahraničných hráčov, tak podstatná väčšina je zo, Žiliny. Zo, zo Žiliny. Alebo prešla Žilinou. Minimálne, hej. Čiže pozeral som ten zápas s tou Skalicou. Jednoducho. Áno, to, to boli potom už ten rozdiel, takí tí hráči ako Ďuriš, Kapralík a tak, že... Tak máš tam Káčera teraz, máš tam, máš tam Bela tých skúsených tí, tí obrancovia sú už potom nevedeli s nimi rady, To si videl, že individuálne tí sú niekde india, práve to rozhodlo. Aj keď ešte paradoxne zápas nakoniec bol celkom dramatický, ale už mali hostia o jedného menej, tak už sa nedostali teda k nejakému tomu, aby to vyrovnali. Ale tam rozhodli práve títo tieto, tieto, tieto mladí chalani, tieto, tieto, ktorí sú prísľubom pre slovenský futbal, nastupujúca generácia, že tí ukázali, že čo je v nich a oni boli práve tým meritkom, ktoré to dalo na stranu Žiliny. Ďalší 5-gólový zápas v Banskej Bystrici. No Bystričanom ide v tejto sezóne, to ako, si musíme povedať. Tam, tam, tam im ide teda. Ale ten záver bol, bol šialený, vyslovene Rimarenko v 84. minúte dostal Bystričanov do vedenia, následne uh, Godal v 86. vyrovnané, no a potom Mongol, Gobold nejakým... Do? Gobold. S pána prsteňom. tak dal v 90. minúte na 3 2 no a Komárno teda... Možno prekvapujúco. Za mňa, už tá, Rimarenková 11. Ja som to pozeral, ja som tam faul nevidel. Ako, nehnevajte sa na mňa. Ja, som, ja neviem, čo tam, kde tam, ako v tom súboji, čo tam bolo. Tam proste sa dvaja hráči hodili za loptou, Netvrdím, že, že nejakou simuláciou alebo nejak, nejakým pýtaním si, ale, alebo čo, áno, v prvom rade išlo, išlo o ten súboj, o tú loptu. Ja som tam fal nevidel, za mňa, neviem, ne, proste možno, že niekde tam tí rozhodcovia mali, ale ja som tam nevidel, za mňa, za mňa nezmysel. A potom, že si to napriek tomu tá bystrica nechá takýmto spôsobom opäť, opäť. Uh, ukradnúť, tak... Tak by už, to je, to ale toto to to, to vtedy no, však... No, no, to je sila, že a jednoducho, a myslím, že Komarno má tým pádom druhé víťazstvo už vonku. Vyhralo v Košici a vyhralo teraz pod Urpínom. Čiže ako nováčik. Ale ako naozaj dukle, na, no nao, to, sú, to sú také trestuhodné, to sme sa vtedy. To keď ti potom, lebo, lebo... Presne, to sú, to sú také body, ktoré ti môžu veľmi chýbať, veľmi mm. chýbať. No a stráca ako na bežiacom pase aj Podbrezová, ona ukončila vlanejšiu sezónu tou sériou, v podstate až do posledného kola nevyhrávali, no a teraz znova sa im nezadarilo a prehrali v Ružomberku 0-1 hladík dal jediný gól a boli tam dve červené karty, ale tá podbrezová sa nevie nejako nájsť. Tak tam sú ešte také tie čachre, machre v tým realizačnom, nie? To sú také zaujímavé ťahy. Odkedy to odišiel tréner z Kuchravi, aj, aj vlastne ono to bolo týždeň pred súťažou, potom som s ním čítal taký, taký dlhší rozhovor v českých médiách. On to tam dosť výrazne naznačil, že cesta, ktorou sa momentálne Podbrezová vybrala, mu nevyhovuje. Ak si to čítal medzi riadkami, tak proste Chceš hrať stále nejaký, nejaký futbal na nejakej kvalite, úrovni, ale vlastne vymenia veľkú časť a teraz poďme to robiť. No nedá sa to. To sa nedá. Tak ja to ja ideš po, zase, to ideš materiál, zase stávať, to po, ideš, Ale ideš zase stávať všetko od začiatku. A toto robí teraz, to tam, to tam teraz čaká týchto. A či, či tam bude cifranie, či sa tam teda teraz vrátil Markuli, ktorý pracoval. Čo sa vymenili? Zo Skuhravy. To je veľmi zvláštne. Hovorím, mm. uh, možno, že z, z, pokusomil, poviem to, alebo neviem, proste skúšajú, čo sa dá, aby nakopli ten, aby nakopli ten, uh, ten tím, ale ťažko no, dobre, budeš ja nakupovať viem, niečo, čo mu chýba, chýba. kvalita. Ty odchádzaš v nedeľu z kabiny ako hlavný tréner. A v pondelok ráno príde, že už nie si hlavný tréner. No tak ako... Čo ja viem? No ak sme chválili po za dlhé roky, pokiaľ tam tomu z hraví, že to má koncepciu, že to má hlavu, že, že, že proste sa dá na ten futbal pozerať, tak zrazu v priebehu mesiaca to všetko padlo. Padlo to a robia chybu za chybou. Hm. Ale už asi na základe niečoho odišiel, na základe toho, že už tie chyby tam proste sa začali robiť. No a on to asi neostal mne osobne padlo... Aj to škoda, opäť poviem, je to samozrejme, to škoda. že to tam padlo, tak nepadlo padol kamen zo srdca, že som v zostave PSG videl Milana Škriniara, odohral celý zápas. premostil. Výťazný zápas a najmä hral výborne, skutočne. Sme si to trénovali. toto ste si nacvičili? Od soboty. čo hovoríte na, tento, jeho comeback? Pretože... Že v lete išiel autom cez Podbrezovú škriniar, že to sa tak nedalo nejako? My sa viacej pobavíme o tom, ako si to premostil. Ako si to nadhodil. Ako to, že... Toto si to nádherné. To sme jej čakali. Toto. To je lepšie, ako výkon škriňara v tom zápase, ktorý ohodnotil, ale samotný, to nie, to Ktorý ohodnotil tréner, samotný tréner Enrique 10 z 10. 10 z 10, no ale akože veľmi som rád, že Milan hral. Ako Ušak, naozaj. Bez debaty, zase opäť náhralo tomu to, že... Za všetkým mladaj ženu. Klasické, ne, ne, klasické... No však stoperské. Tá, tá nepustila do Sávskej Áno, Arábie. ale že, prečo sa objavilo, že klasické stoperské duo, juhoamerické, proste prišlo neskôr a malo, malo, malo náročnú, náročné cestovanie. Takže tréner Enrique si povedal, áno, vyskúšam druhú dvojcu, mám ich tam, sú rovnako kvalitní a ty našťastie, a hlavne našťastie Milan, dokonca viaceré väčšina, alebo každý, každý z, z, z svetových, či, či LiveScore, FlashScore alebo proste Sofascore ho ohodnotil jeho lepšou známkou ako Beralda. Čiže v tomto smere, v tomto smere obrovské plus. A musíme veriť, že tú šancu teraz ju chytil, využil a keď ju dostane opäť, tak ju opäť využije. Určite bude priestor na to, aby hrával. Však aj že uh, bude mať náročný program. Nebude to zvládať iba, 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 s dvojicou. Čiže dobre to je, super je to, nám to môže iba pomôcť opäť a chvala Bohu, že teda ešte to vy, vypálilo tak, že podal takýto spolahlivý a vynikajúci výkon. No hádam ho potom tréner Luis Enrique, čo povedal, že 10 z 10, neodpáli, lebo by si potom Viete, čo robil? No, v každom prípade veľmi dobrým škriňarovým kamarátom je Stano Lobotka a potom ako Neapol vstúpil do sezóny prehrov s Veronou, tak následné tri zápasy vyhrali a teda dostali sa na čelo, aj keď nekompletné, ale dostali sa na čelo tabulky pred Inter Milano, ktorý iba remizoval s Nováčikom z Moncov a takisto Juventus stratil body z Empoli. To znamená, že SSC je tam, kde sme ho videli pred minulú sezónu. No a Inter s Juventusom s rovnakým počtom zápasov v závese a teda Stano Lobotka samozrejme nastúpil v základe a podielal sa na No, zdá sa, že to rozbieha pod tým kontem. Zase sa, to rozbieha a výborne bolo sledovať, ako spolupracovali Kvarackely a s V podstate, keď to zoberieš, Lukaku pripravil aj prvý gol Lorencovi, aj keď bola tečová strela. Lukaku potom vysunul Kvarackely, ktorý dával na 3 -1. A ten v zápäti a Lukakovi nezýštne nahral spätnú a ten dával na 4-1. Čiže začína sa im ten ofenzívny zase stroj, v ktorom už síce není Osimen, zase sa im začína, je tam Angisa, je tam Lukaku, je tam Kvaratskelia, sa im zase začína dať a rozbiehať. Minulé už sme ho spomínali, vlastne ten dôležitý zápas naposledy, ako otočili v tých, tých nadstavených a minútach. Mi že, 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 čo to môže s tým ústvom urobiť? Aké je to dôležité aj pre psychiku? Na to príde reprezentačná prestávka, aby si si to vlastne nachystal, pripravil. Aj tá spolupráca samozrejme s Lukakuom, o tom to je bez pochyby. Len vždy, keď prišiel, zažiaril. Potom mával výpadky. Takže uvidíme, aby bolo na prospech Neapola, aby taký dlhší výpadok proste Lukaku a nepostredol, lebo iba kvárske lia to tam nepotiahne. Dôležitý, nesmierne dôležitý hráč, hlavne produktívny, ale musí, musí ťahať, musí mu ísť. Minulý týždeň sme sa bavili aj o tom, že aké nasekané programy majú tí špičkoví futbalisti a že jednoducho nemajú predstavku. Kto predstavku mal, bol Erling Holland, a ten, čo predvádza v Anglicku, tak to je niečo nevídané V štyroch zápasoch dal 9 gólov. Dva triky, dva góly a jeden gól. A jednoducho... Tešíme sa na tie helné pole, keď príde. <laughs> tak oni, ak... Ja som si to potom neoveroval, ale vlastne on dal viac gólov ako všetky ostatné týmy, pokiaľ viem, že tam bola taká nejaká informácia, že nikto nemá na konte viac ako 9 gólov. Že... Ale nie som si, hovorím, nie som si tým istý. Akože, ale niekde som zachytil takú informáciu po týchto, po týchto kolách. Čiže... Uh... Je to, je to neskutočné. Ako je, to, je to stroj, je to tank. Nedá sa aj, aj teraz, pri, tom, pri tej prvej akcii, pri nakopnutí Edersona v dlhom, ako si odstavil toho stopéra. Vlastne, a to nebol maličký chlapec, ale proste to je tank. To, jeho, jeho ne to, to je nemysliteľné. Za mňa na hranici možno faulu, ale spravil to fantasticky takticky. a hovorím, jak mu sype a akú má, akú má fazónu, to... no... Ako, to, ako, si, ako, si, ako, si, povedal, no? môžeme sa tešiť na tie ja ak, ak si predstavíte dvojzáprah, že Lukaku Holland, tak na nich by si normálne zbrojný pas potreboval. To sú také kapacity, že... A to by si asi zavadzali. <laughs> a povedal si, že maličký chlapec a jeden maličký chlapec sa nám vrátil za mori do hory. No, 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 no. A sa ukázalo, že však to je jedno, že som no, on 14. bol vyše 100, júla. 100, dní, 100, dní bol mimo v Lionel Messi. No on bol v klube toľko mimo, ale on za vlastne sa zranil vo finále Kopa Amerika proti Kolumbii, myslím 14. júla, čiže v podstate nehral dva mesiace. No a tak prišiel, dal dva góly, na jeden prihral. Neviem, ja či by som použil taký výraz, že bol mimo. <laughs> Nevyzerá to moc. Nevyzerá to moc mimo. No mimo nie je rozhodne ani Barcelona, ktorá teda valcuje. A keď sme ju aj v Lani párkrát kritizovali, tak teraz 5 zápasov, 5 výhier, vysokoaktívne skóre 17 ku 4, to je takmer 3,5 gólu na zápas. No a mladý Jamal znova ako nedávno na Euré oslavil 16. narodeniny 17. 17. pardon a vôbec si nerobí problémy s vekom, jednoducho je lídrom toho mužstva, prvé dva góly a v podstate položil ten stavebný kameň v katalánskom derby v Žirone, Barça vyhrala 4-1 Úplne ideálny scenár pre Slovan obkúkať Barcelonu a ako to spravila So žironou vyťahnuť 17-ročného chalana a máš to tam 4-1 aj doma. Aké ľahké. Ja som strašne zvedavý, ako bude ten súboj Real-Barcelona v tejto sezóne, lebo tá Barcelona sa neskutočne rozbehla. No Hansi Flick, Hansi Flick urobil asi, už sa to začína prejavovať. A, no Realček síce vyhral, ale teda mal najprv viac šťastia ako rozumu, keďže San Sebastian zastavu 0-0 trafil dvakrát žr, žr, raz brvno a potom Real dvomi penaltami teda nakoniec získal tie tri body a neutrpel ďalšiu stratu, ale som veľmi zvedavý, ako, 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 ten súboj ďalej bude pokračovať. Samozrejme, že vždy je to tak, že keď aj niekto veľmi, veľmi dobre začne, tak nejaká tam tá minikríza vždy v tej sezóne príde, ale črta sa určite zaujímavá naháňačka Barcelona Real v tejto sezóne. No, začal ten Real nie je absolútne taký dominantný, ako by si niekto mohol myslieť s takým troj záprahom. Rodrigo Mbappé, Možno, že tam moc Vinicius. A ak to zladí, tréner Ancelotti, ja niekoľkokrát som ho chválil, ale ak to má niekto, tak je to on, alebo Vajs. Ale ak to má niekto toto ukočírovať a zvládnuť, tak, tak, je to on, tak si myslím, že, že Real bude, bude ešte, ešte, ešte hlavný ašpirant aj na titul španielskej La Liga, aj samozrejme boj o už tu o Ligu majstrov. Pred so mnou sme sa bavili o tom, že kto bude v reále kopať pokutové kopy a z tábora Merengez vyšla informácia, že sa budú striedať Vinícius z Mbappé a platilo to aj v tomto zápase. Aj predtým si to vždy striedali, doteraz čo kopali pokutové kopy, teraz dve jedenásky a Prvú premenil viny, druhú pre, premenil Mbappé, ktorý bol vyhlásený napokon za hráča zápasu. Tak ja by som bol radšej, keby strieľali góly a striedali sa v strieľaní gólov, ale nie v lebo to nie je to, čo chceš samozrejme vidieť a hlavne nie je na, na takýto manča v takéto úrovni. Už takéto je také trochu neštandardné, nie? Že tak teda prvú kopne, ona premení ju. Vieš, väčšinou ten do toho kope, tak, verím kopia aj druhú v zápase vtedy. No, ale oni to majú tak, že on síce viny premení, no ale už došla druhá, tak aby Mbappé nebol, ne, nevyšiel zkrátka, nebol nasrdený, tak kope druhú on, ako už som to charakterizoval, ja neviem, ako ho tam majú podelené, ale vieš, dobre, že to je také, no. No dobre, v každom prípade je to ale asi zdravšie, ako to bolo svojho času v PSG, kde sa doslova bili o tú loptu ty kohúti, či už to bol Neymar, alebo aj Mbappé, tam jednoducho bolo tých ašpirantov a tých, ktorí chceli za každú cenu kopať tú jedenásku viac a tu sa v reále dokážu dohodnúť, takže aspoň to im slúži k úcti. No zazujem, dokedy. Neviem, <laughs> <laughs> netuším. Nemal asi s nimi? Netuším, netuším, ale áno, naznačil si, ale už to začína byť zdravšie aj v tom Páriži, odkedy Mbappé odišiel. Pome na záver rýchlo ešte do Holandska. Boli sme zvedaví, ako sa bude dariť Feyenoordu s Davidom Hanskom. Výborne začali, vyhrávali 2-0 na pôde Chröninghenu, lenže čo sa nestalo, stalo sa to, že domáci vyrovnali. Tak nestalo, a, a či stalo a sa. sa Ujasníme si to. A, a znova ďalšia zbytočná strata, ten Feyenoord je taký holandský, Spartak Trnava tiež majú tuším tri remízy zo štyroch zápasov a tiež ako sveľa. veľmi, veľmi veľa zbytočných strát. A už tam, už na začiatku boli, ja som to už spomínal na trénera Prískeho, dosť, dosť Prísky, Prísny. prísny. A to sú aj v Liverpoole teraz po poslednom tým. Uh, áno, áno, na Fanúšiko fanúšikovia už, už, žiadajú jeho hlavu, že vlastne všetko, čo urobil Arne Slot, e, za pár týždňov zničil. Ale ja si pamätám, že on mal takýto nástup aj v parte. Bolo to, bolo to nesmierne náročné, kým to sadlo a potom ho nosili všetci na rukách. Áno, asi bude treba počkať. Zo tri ja si roky? myslím, tam to bol necelý pol necelá pol sezóna, aj, aj, ešte skôr, už na, v závere jesene, už to začínalo ma mať hlavu a petu. Ale presne tak to, a, a jeden z prvých krokov, ktorý aj urobil z keď sa nedarilo, bolo, že zvolal tých hráčov do stredu. A teraz presne to isté urobil aj, aj v tomto zápase a hneď sa stal terčom posmechu zo strany fanúšikov, no takže chalani si aspoň pokecali po zápase už, keď strátili body. Ale ja som zvedavý, ako sa tam bude vyvíjať. Ja som veľmi, veľmi zvedavý. A teraz je to aj na chalanu, na, na hráčok samozrejme Feyenoordu, aby ho podržali. Leo Sauer absolvoval premiéru v základnej zostave, aj teda vďaka nemu Breda vyhrala nad Citardom 1-0. Menej sa tam dári Kostelníkovi, ktorý v podstate v auguste nastúpil trikrát ako náhradník, odvtedy nehral, aj včera bol len na, lavičky, na, lavičke Bredy, tak dúfajme, že aj títo naši borci v Sitarde budú hrávať rovnako ako Hansko. Či aj v Brede, pardon, dobre hovoríš. Že Adi. Pozeral no. som na ten... Na... Takže... Dôležité, ver... včera aj Koša napríklad nastúpil, len Smola bola, že, že bolo 0-0, keď nastúpil a podľa postu striedal defenzívneho zálož, záložníka a dostali potom v nadstavenom čase gol, ktorým Zaragoza prehrala. Ale pozitívne je, že, že sa dostal na to ihrisko a že zbiera prvé minuty ako ten začiatok, ale áno, nie je ideálne takto začať. Mm. Highlightom tohto týždňa bude vystúpenie Slovana Bratislava v Celtic Parku Verme, že aj so zdravým Vladom Vajsom Starším a teda dúfajme, že spolu s Borisom Kitkom a s celým tým realizačným tímom namiešajú tie ideálne ingrediencie na to, aby Slován pokračoval v tej poharovej rozprávke, aby šokoval Škótsko alebo povedzme si celú Európu a že teda z Glasgowa prídu belasi s úspešným výsledkom. Držíme palce. do, do, do bol v Glasgow, ty si bol? Ja som nebol na Celtiku, ja som bol až keď hrali s Rangers v skupinu a tamto vtedy bolo 0-0, ale keď tam dostali tých 0-4... Tam si to vtedy pamätám dokonca ten, keď sa vrátime k tej Petržalke, iba tak rýchlo, retrospektívne to nevyselovala ani žiadna televízia vtedy. To sme počúvali v rádiu. To, to sme počúvali v rozhlase a naozaj tam to bolo veľce, mne to Ďuro Čobej, Brankár, rozprával vtedy Farbisto, keď sa vrátili, že jednoducho tam Janovi Ďuricovi roztrhli dres a mm -hmm. nemali náhradný a kým ho zašli, tak hrali desiati a tak ďalej a tak ďalej. Ďuro tam chytil ešte nejaké ďalšie šance, čiže potom, čo doma vyhrali 5-0, čo bolo okorenené hetrikom Jo, Jura a tam to vlastne vyhrali 4-0, ale tam v tom Celtic Parku som to nezažil. Mm -hmm. Zažil som až potom zápas na Rangers, čiže uvidíme, ako, ako tam teraz pochodí Slovan na tom Celtiku. Samozrejme, ja si myslím, že to tak dlhé roky je. Ak Celtic vytiahne pety zo Škótska a ide hrať von, netvrdím, že je to slabé mužstvo, ale nie je také silné, ako keď hrá doma tam v tom prostredí, kde sú tí fanúšikovia neskutoční. Ty tam, Marek, ideš vlastne so Slovanom, budeš tam, budeš prítomný na tom štadióne, tak som zvedavý, že s čím sa vrátiš takým výsledkom, dúfam, že s dobrým a vo štvrtok si o to môžeme pokecať. Tak platí, to, platí to že Slova hral, uh, áno, niekto povie, že či až také, mal superá až takéhoto kalibru, ja si nemyslím, že Michelent alebo predtým Young Boys alebo niečo, že by boli výrazne slabší. Ja si myslím, že ten Celtic zase Nemusíme ho, z neho tu robiť nejakého obrovského strašaka, samozrejme kvalita je to obrovská, bez debaty. Ale vždycky tréner Vice vedel práve na tých superových hryzkách vymyslieť tak taktiku, aby ten slovám bol úspešný. V tomto verím a myslím si, že napriek tomu, že tam teda bude neskutočná atmosféra... Ale o by slovami ste skúsení nemali podľa že, že, že by to mohlo práve takto víza, Aj tie predpovede pre postup zo skupiny ďalšej, a ďalší postup z ligy majstrov sú také, že vlastne Slován je prakticky na podobnej úrovni ako Celtic. Takisto ani Celtic by sa nemal dostať do tej 24. -ky. Čiže nemyslím si, hovorím, buďme optimisti. Buďme optimisti, trošku naznačil aj práve Barsegian, že tá mentalita je dôležitá. Mm. To, nastavenie, to nastavenie veriť si. Na záver ešte nadviažem na teba, Bráňo. Áno, vo štvrtok sa stretneme pri našom podcaste opäť. Dominantnou témou bude samozrejme vystúpenie Slovana Bratislava v Glasgove a samozrejme zmapujeme si aj ostatné zápasy ty alebo vstupíš, iné zápasy v európskych poliach. Takže asi tešíme to. sa vo štvrtok. Vyžime na všetkých na našich tešíme divákov. Do vtry, do tak do štvrtku, pekný deň, pekný víkend. týždeň. <laughs>